Milé panové. No, idem hrať práve Kubecraft. Ľudia sa možno na mňa dívajú. No, nevadí. Dajte odber. Dostanú 1000. Tak chcete sa mnou stretnúť. Musím dosiahnuť 1000 zbraťov. Mám nula. No, jeden. No, takže, no, ideme tam. No, tak prvé. No, mám to přepnuté. Áno. Prišlo ešte a ešte niečo. Nejaké kaviny. A je tam, no. Jo. Zahrám kamu. Poďte mi, ja si zahrám kamu. Plus, ste Vysole 133603 Joinet Jourgame, server is no full. Bedwars is starting in 5 seconds. Bedwars is starting in 4 seconds. Bedwars is starting in 3 seconds. Bedwars is starting in 2 seconds. Bedwars is starting in 1 second. Let the games begin. Takže sa nebudete dúfam, že stiažovať, keď budete mať zasekaný YouTube. No, myslím to trošku inak. Nie, že sa vám to pokazí, ale že na videu vám budú sekať. Tak pozrám na teleóne. Tak, video môžeme sekať. Mám sa z 2 minúte. Ja pred diamant. Jo. Kámoško. On chceš to fajčiť, chudočík. Ty počík. Ty je dobrý speedrunner. Ježiši, to sekanie ma optimalizuje normálne. Kámo, nie je to moja chyba, že sa padol do vojny, ale je to tvoja chyba. Nemáš byť pochabý a nemáš tak utekať. Voda. Ja som sa posral. Zršujte, ja som sa posral. No, vidím, hajte, sa posral. Hajte. Hej, čo posral? Však som vidím, že sa posral. Jo, kúpim švarcnosť. Kým tam chodím s podťovkama. No teraz sa nadržíš, pretože dostaneš švarcnosť. Áno, teraz môžem to auto. Som hodil asi diamant. Podejte, čo sa bude zrobiť.
Ono ďalej. No, nemám čo, odporilo.